Nezvyčajné šesťnásobné rímy, štvorverši tvoria akúsi symfóniu poetického slova. Pamätnica vyšla s veľkorysou podporou, s veľkorysým porozumením mesta Michalovce s dôraznom na mravné atribúty, mravné postuláty ľudskej spoločnosti, ľudskej existencie a obsahuje večné hodnoty evanjelia. Gorazd Zvonický potvrdzuje pravdu, že opojné kvety poézie kvitnú z bolesti a potu, len veľké utrpenie nám prináša radosť. Pamätnica je aj vyjadrením istej pokory pred životom, pred životnou pravdou. Zvonického verše sú dojímavé a úchvatné, a možno aj preto, že vyrástli práve z tej bolesti odlúčenia od svojho milovaného ľudu, ktorý vlastne nadovšetko miloval až do posledného výdychu. Celý život sa riadil najvyšším zákonom, ním je láska. Tá, ako si v dnešnom svete chýba, aj v dnešnom prísnom čase a dravom svete, ktorému srdce do žalúdka padlo a pre iskru citu nestačí. U Gorazda Zvonického bola to láska, krotká, nežná číra, ktorú rozsieval okolo seba, ktorú rozdával predovšetkým svojim zverencom a ktorou objímal celý svet. Celý svet súci vedomí, že každé ráno je nám darom a sme vďační za každý dúšok života. Tvorbu básnika môžeme s istými obmedzeniami chápať ako adoráciu, vyznanie lásky k nebeskej Matke. Podmanivá sila jeho poézie tkvie v tom, že vyviera z čistého prameňa živej vody a smeruje k večným pravdám. Iba mravnosť nás môže zachrániť. Túto mravnú obrodu zdôrazňoval básnik po celý život. Gorazd Zvonický ako človek, ako umelec ostal verný svojmu rodnému Slovensku, svojmu kraju. Aj keď brázdil oceány a keď cudzina mnohokrát bola k nemu cudzia drsná, áno, z jeho veršov sa vypínajú do výšav, či už Tatry, Výhorla, Donavská Vysočina, svoje básnické meno, teda pero, oblažoval v Dunaji, v Laborci, Úhu, v Ondave a v jeho tvorbe ožíva Šaštín, Trnava, Svätý Kríž, Svätý Benedík, Spišská kapitula Lebúča, ale hlavne Michalovce, jeho blízky, jeho matka. Tento kňaz a umelec je výrazným predstaviteľom pokolenia, ktoré sa nepotklo, ktoré nezakolísalo, ktoré ostalo pevné vo svojej viere, vo svojich postojoch. Zanechal nám opravdové poklady skvelej poézie, z ktorej čerpáme povzbudenie a nádej, pretože je presiaknutá nielen poetickými hodnotami, ale pevnou vierou, istotou a ľudskosťou. My rodáci sme vďační za dielo, ktoré nám zanechal a na ktoré by mohli byť hrdé aj veľké národy. Zvonický sa stal akýmsi duchovným vodcom svojej generácie, aj nás, súčasníkov, áno, aj tých, ktorí vlastne jeho žiaci aj zastupujú, aj tu sú aj prítomní.
Ako kňaz, ako pedagóg zanechal nám silný mravný odkaz, veľké duchovné hodnoty. Neváhajme sa skontaktovať s obrazom Zvonickým cez jeho verše. Nechajme sa ovplyvniť, nechajme sa dotknúť a pretvárať jeho veršami. Jeho povzbudivý odkaz smeruje k istému súzvuku medzi Božou milosťou, Božou múdrosťou, láskou, vrelým citom i povinnosťou súčasníka, všetkých nás, dozrievať do svojej ľudskej alebo plnej ľudskosti. Ďakujeme pekne, pán Sirochman, za vaše slová, aj váš veľký prínos odkazu Gorazda Zvonického. Publikáciu sme si teda už predstavili a teraz je čas na to, aby sme si predstavili aj pamätnú poštovú známku. Tu nám príde predstaviť pani Drahomíra Kočišová za vydavateľa, za Slovenskú poštu. Autorom tejto známky je pán Peter Uchnár, akademický maliar, grafik a ilustrátor, ktorý sa narodil v Sobranciach a dnes žije a pôsobí v Pezinku. Je známym ilustrátorom detských kníh, za ktoré dostal už nemálo ocenení a toto je v poradí už jeho 9. známka, ktorú navrhol a pripravil do tlače. Takže teraz poprosíme pani Drahomíru Kočišovú. Dobrý deň, vážení páni, vážené dámy. Dovoľte, aby som vám z úrovne oblastného riaditeľstva Pošt Košice predstavila poštovú známku osobnosti Gorazd Zvonický. Slovenská pošta vydala túto poštovú známku 28. júna tohto roku na počesť 100. výročia od narodenia Gorazda Zvonického, ktorého portrét je aj motívom poštovej známky. Známka sa vydala s nominálnou hodnotou 65 centov. Má rozmery 33,9 x 26,5 mm a vytlačila ju poštovní tiskárňa v Prahe. Táto poštová známka je vytlačená na listoch, na jednom liste je 50 známok. Celkový náklad je 300 000 kusov tejto známky. Súčasne s poštovou známkou vydala Slovenská pošta aj obálku prvého dňa s pečiatkou FDC s dátumom 28.6.2013. Motívom obálky prvého dňa je kresba budovy pápežského slovenského kolégia Cyrila a Metoda v Ríme, kde Zvonický pôsobil počas emigrácie v Ríme. Motívom pečiatky FDC je kniha s krížom. Autorom výtvarného návrhu poštovej známky, ako už tu bolo spomínané, je akademický maliar Peter Uchnár. Budeme radi, ak táto poštová známka vám prinesie radosť a stanete sa jej používateľmi. Zároveň vás chcem upozorniť, že túto poštovú známku, obálku prvého dňa, si môžete aj zakúpiť pri stánku, ktorý je označený logom Slovenskej pošty. Ďakujeme pekne pani Drahomíre Kočišovej, ktorá nám za Slovenskú poštu predstavila túto pamätnú známku. Sme sa dozvedeli práve v tejto chvíli, že prišiel aj pán Peter Uchnár, akademický maliar, ktorý pripravil túto známku, ale zatiaľ, kým sem dorazí, nám o tejto známke niečo povie aj pán Jan Dobrovoľský, zástupca klubu filatelistov v Michalovciach, ktorý inicioval uvedenie tejto známky. Takže nech sa páči, pán Dobrovoľský. Klub filatelistov v Michalovciach je rád, že prvýkrát sa podarilo uviesť známku, ktorá má vzťah k Michalovciam, k Zemplínu pri storočnici narodenia básnika Gorazda Zvonického. Zhodou okolností autorom tejto známky je takisto rodák zo Sobranec, akademický maliar,
grafik a ilustrátor detských kníh, pán Peter Uchnár. Nie je to jeho prvá známka, táto známka je 9. v poradí, zatiaľ bol autorom návrhov a realizácií 8 známok Slovenskej pošty. Jeho diela, hlavne čo sa týka ilustrácií detských kníh, boli opakovane ocenené, napríklad získal Zlaté jablko na Biennále ilustrácií Bratislava, kde potom námetom bolo, toto dielo bolo aj námetom na známke. Opakujem ešte raz teda, že som rád, že sa podarilo klubu filatelistov, aby toto dielo bolo takýmto spôsobom verejne uvedené do užívania. To je zatiaľ všetko. Keď sa podarí, za chvíľočku by som pána Uchnára doviedol na tribúnu. Ďakujeme pekne, pán Dobrovoľský. Keď pán Uchnár príde, tak potom mu určite dáme slovo. Ale v tejto chvíli môžete mu aj zatlieskať, samozrejme. Dozvedeli sme sa niečo nové o úplne novej pamätnej známke pána Petra Uchnára. A teraz, ak dovolíte, poprosila by som dvoch pánov, aby prišli tieto krásne, nové umelecké dielka vyprevadiť na cestu nielen k čitateľom, ale aj k zberateľom. Poprosím predsedu Košického samosprávneho kraja, pána Zdenka Trebuľu, ale taktiež poprosím košického arcibiskupa monsignora Bernarda Bobera. Jeho excelencia, buďte takí láskaví a ujmite sa slova. Nech sa páči. Príjemný dobrý deň všetkým. Vážený pán podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky, Vaša excelencia, pán arcibiskup, pán predseda Matice slovenskej, pán primátor, dámy a páni. V prvom rade dovoľte, aby som poďakoval za pozvanie na dnešnú slávnosť. Ďakujem vám, pán primátor, ale myslím všetkým organizátorom, ktorí tu dnes sú. Mám povinnosť dnes uviesť jednak tieto dve publikácie, jednak aj poštovú známku spolu s pánom arcibiskupom do života. A nedá mi, aby som snáď 2-3 vety nepovedal aj k tej storočnici, pretože je zarámovaná do úžasného obdobia. Všetci si dobre viete, že Košice sa stali v tomto roku Európskym hlavným mestom kultúry. V týchto dňoch v Košiciach sa uskutočňuje Svetový festival slovenskej mládeže a Svetové stretnutie Slovákov od čtvrtka. Vo štvrtok bola konferencia vedecká k histórii východoslovenského regiónu. A to sú momenty, ktoré neuveriteľne krásne rámcujú práve aj túto storočnicu. A ja by som práve preto pri tomto momente chcel popriať publikáciám, poštovej známke, aby všetci tí, ktorí zo sveta prišli domov k nám pozrieť si našu dedovizeň, aby mali možnosť tejto publikácie prečítať, preštudovať, aby tieto publikácie našli svojho čitateľa, pretože je to nielen o Michalovciach, nie len o východnom Slovensku, je to o celom Slovensku, o tom, že naša krajina je úžasná. Tak dovolte mi, aby som knížkam, publikáciám poprial úspech, ale aby som takýto úspech poprial aj našej krásnej krajine. Ďakujem pekne. Ja chcem poďakovať mestu, pánu primátorovi a jeho poslancom za túto publikáciu a chcem len povedať jedno zemplínske či východňarské, keď čo darí, tak čo darí. A myslím, že v tejto oblasti Gorazdovi sa darí tu zasievať perly a uchovajte si túto pamiatku na dnešný deň aj na tohoto človeka, pretože naozaj viac myslel my na neho, on na nás ako my na neho, hlavne počas obdobia, keď nebol v našej krajine. Ale myslel na nás a prešlo to až na nás. A tak zvolávam Božie požehnanie na cestu tejto publikácii i známke práve pri storočnici Andreja Šándora a žehnám v mene Otca i Syna i Ducha Svätého.
Ďakujeme veľmi pekne, takže teraz sme slávnostne vyprevadili do života, uviedli do života knižku Básnik pravdy a krásy, môžeme ju aj ukázať, ktorú si už po skončení našej milej slávnosti budete môcť, dámy a páni, zakúpiť tu v týchto stánkoch, podobne ako aj poštovú známku. Ďakujeme veľmi pekne a teraz by som už poprosila za rodinných príslušníkov Gorazda Zvonického alebo Andreja Šándora, aby sa nám prihovoril jeho synovec, pán Ladislav Puskajler z Hatalova. Takže určite ho tu máme. Verím, že nám príde porozprávať nejakú živú spomienku na tohto významného človeka, túto významnú osobnosť. Dobrý deň, prajem, vážení priatelia. Je mi cťou tu stať pred vami a vyjadriť vám obdiv, že zdieľate tie isté hodnoty, ktoré zdieľal môj ujo Andrej Šándor. To, čo sa dnes deje, to je veľká vec. Ja vám za to veľmi pekne ďakujem. A aj v budúcnosti určite nikdy nebudete ľutovať, keď sa zahlbíte do jeho básni, alebo si spomeniete na neho. Jednoducho bol to zvláštny človek, bola to perla našej rodiny a je to perla aj celého národa. Ten človek nezabudol na svoju vlast a na národ v časoch, kedy 10 ročia bol preč odlúčený a mnohí viete, že akým spôsobom odišiel preč. Nezatrpkol. On zdieľal hodnoty, o ktorých môžeme smelo povedať, že to je Boží dar pre ľudí. Láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, dobrota, milosrdenstvo, vernosť, krotkosť, zdržanlivosť. Mnohým vám to dačo hovorí. Keď by som chcel hovoriť o osobnej skúsenosti s ním, v 92. roku Andrej Šándor konečne po tej túžbe, veľmi túžil sa vrátiť ešte, prišiel na Slovensko. Ja som ho sprevádzal celý čas jeho pobytu tu na Slovensku. A mali sme veľa rozhovorov. Ten človek bol zvláštny aj tým, že veľmi rád počúval. Nikdy človek nemal pri ňom taký pocit, že by snáď hovoril kdesi na prázdno, že on sa kdesi myšlienkami zaoberá, a kde inde nie. Lenže na druhej strane on keď povedal, tak to skutočne bol metrický cent. To bolo veľké obohatenie. A vy to následkom času určite pochopíte a budete to pozorovať. Nechcem veľmi veľa rozprávať o týchto veciach, lebo by to bolo veľmi dlho. Ale chcem jednu myšlienku povedať. Pri jednom rozhovore s mojom Andrejom, keď sme tak hlboko rozoberali tie veci, lebo nie všetko išlo aj v jeho živote tak hladko, ako by chcel, mi hovoril tak: Lacko, to si pamätaj, že toto dielo začne kvitnúť až po mojom odchode. Ja som vtedy ako si tomu nebral takú veľkú váhu, ale dneska viem, o čo sa jedná. Tie hodnoty kvitnú a tie hodnoty sú tu. Tie hodnoty sme my všetci. Nielen naša rodina bola obohatená, všetci sme rodina a všetci sme obohatení. Viete, to sú veci, ktoré, keď by som chcel do praxi uviesť, tak trošku tak, jak závidím žiakom Gorazda Zvonického. Totiž my ako rodina sme veľmi málo s ním boli, ale za ten čas od toho 92. roku až do jeho smrti veľmi intenzívne kontakty sme mali. A môžem smelo povedať, že skoro to nahradilo za tie 10 ročia, čo sme neboli spolu. Ale zavidím jeho žiakom, že oni s ním prežívali teda oveľa dlhšie chvíle, jak naša rodina. A môžem vám smelo povedať, pri kontakte s týmito ľuďmi, to je živá pečať
Gorazda Zvonického na týchto ľuďoch. To sú tak príjemní ľudia, to je ako keby som jeho videl, keď s nimi rozprával. Viete? A tak chcem poďakovať vám všetkým, že tieto hodnoty budú uvázané do života a že všetci si tieto hodnoty vážime. Nech vás Pán požehná. Ďakujeme veľmi pekne za milé slová, milé spomienky synovca Gorazda Zvonického, pána Ladislava Puskellera. Určite je právom hrdý na to, že patrí do rodiny s týmto významným človekom. A teraz mi už dovolte pozvať na pódium troch ďalších pánov, ktorí sa nám prihovoria. V mene Salesiánskej provincie na Slovensku to bude dôstojný pán Štefan Turanský. Za žiakov a odchovancov Gorazda Zvonického to bude pán Michal Kaňa. A takisto aj pán Zlatko Kubanovič, keďže okrem publikácie, ktorú sme pred chvíľou uviedli do života, Básnik pravdy a krásy, ešte vyšla aj ďalšia publikácia o živote a diele Gorazda Zvonického a má názov Zvuk zvonov, ktorá vyšla práve z iniciatívy žiakov Gorazda Zvonického a pán Kubanovič je jej autorom. Takže poprosím ich, aby sa ujali slova. Srdečne vás zdravím. Ja som jeden z tých prvých žiakov Gorazda Zvonického. Sme tu štyria. Traja sme Salesiáni a jeden laik, pán Kaňa. Jeden žije v Nemecku, Ernest Zeisel, Benny Bojerne. Ja som v Židine, pán diakon Zlatko Kubanovič v Bratislave. V 50 rokoch Andrej Šandor utekal do zahraničia, pretože pre reholníkov tu bol život nemožný. A v tých rokoch utekali s ním aj ďalší bratia, spolubratia. Tu sú medzi nami svedkami Don Ondrejka, Zastan Gunji a Don Tocký. Utekali cez rieku Moravu a riskovali, že budú zabití. Teda potom utekli do Rakúska a do Talianska. Don Šandor potom ako misionár išiel do Argentíny, do Buenos Aires. Pracoval so Salesiánmi veľmi ťažkej štvrti. Bola to najhoršia štvrť Buenos Aires, do niektorých ulic sa báli ísť aj samotní policajti. A neviem, či viete, že Don Šandor, keď spával, tak pod poduškou mával pištol. Pravú. Nie hračku, pravú. Pretože naozaj tam každý deň šlo o život. 60 rokov potom prišiel do Ríma a teda bol aj našim žiakom. My Salesiáni teda sme hrdí na tohto veľkého muža. Ďalší teda za mnou povedia o ňom. Ja len chcem skončiť, že Šandor Gorazd Zvonický miloval Slovensko, miloval slovenský národ, miloval Michalovce, miloval Močerany. Buďte hrdí a pyšní na tohto veľkého muža. Ďakujem. Ďakujeme aj my. A ďalšieho pána, pán Michal Kaňa. Počuli sme veľmi pekné slova o Don Šandorovi Gorazdovi Zvonickom. Veľmi dojímavú kázeň, ktorú povedal pán arcibiskup Bober. Veľmi precítenú a cítil som tam aj jeho dojatie a dojímavé slova, ktoré nás môžu iba povzbudiť. Jeho literárnu hĺbku a hodnoty, myslím, že to budete mať možnosť čítať tých knihách a prehlbia to ešte ďalší literárni analytici a kritici. Ja sa k tomu vyjadrovať ako jeho žiak nebudem. My sme recitovali skoro každý deň.